Dnes si ukážeme ďalší príklad na podmienený príkaz else if. Tento program požiada používateľa, aby zadal znak a potom používa if else podmienku na zistenie, či zadaný znak je malé písmeno, veľké písmeno, číslica alebo iný znak a následne vypíše príslušnú správu, ktorá je priradená k podmienke. Začína definícia hlavnej funkcie programu main, ktorá je vstupným bodom programu. Char znak deklaruje premennú znak ako typ char, ktorá bude použitá na uloženie znaku, ktorý zadá používateľ. Tento príkaz vypíše text na obrazovku zadajte znak, čiže požiada používateľa, aby zadal znak. Tento príkaz načíta znak zadaný používateľom a uloží ho do premennej znak. Používame formátovací reťazec %c, ktorý využíva char. Začína podmienený blok, ktorý vyhodnotí, či je zadaný znak malé písmeno. V jazyku C sa tento znak používa ako logický operátor AND, čiže ak sú oba jeho výrazy pravdivé, vyhodnotí sa tento blok kódu if. Ak aspoň jeden z nich nie je pravdivý, vykoná sa len nasledujúci blok kódu if. Ak program vyhodnotil, že sa jedná o malé písmeno, tento príkaz nám to vypíše na obrazovku. Pokračuje ďalšia vetva podmienky, ktorá overuje, či je zadaný znak veľké písmeno. Ak program vyhodnotil, že sa jedná o veľké písmeno, vypíše nám to na obrazovku. Pokračuje ďalšia vetva podmienky, ktorá overuje, či je zadaný znak číslica. Ak program vyhodnotil, že sa jedná o číslicu, tento príkaz nám to vypíše na obrazovku. Ak sa ani jedna z predchádzajúcich podmienok nesplnila, čiže ak znak nie je ani malé, ani veľké písmeno, ani číslica, vyhodnotí sa blok kódu else. Tento príkaz oznamuje, že zadaný znak nie je číslica, malé ani veľké písmeno. Všimnite si, že každá podmienka má vlastný začiatok a koniec bloku. Hlavná funkcia main končí a vráti hodnotu 0, čím signalizuje úspešné ukončenie programu.